Tu Nikolka. Vidíš ich? Aj Zuzku Miškovičku zober. Toto nie. Kako se ne vidje, pravda? Po vyprahnutej zemi bez vody, ktorý pre teba z najtvrdšej skaly vyniedol vodu, cítil ťa túto lavou, ktorú nepoznali tvoji otcovia. Počuli sme Božie slovo. Pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktorej ste boli pokrstení.
a veľmi túžim po tebe. Príď, Pane Ježišu. Posväť mi dušu i telo a ochraňuj ma. Aby som bol šťastný na veky. Ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Aby som Čo by ste kazili? Spievajte sa. Matku stačí, lebo musí prechádzať. Matko stačí, lebo prechádza. Tak to je ťa zoradím. Môžem tu byť, budem tu. Michalka. Pod donútra viac. Do stredu. Janko. Vyšne? Dobre ste. Ale pekné, pekné, tak nie je ruky. No, tak. Deti, sem teraz. Teraz. Ešte raz, áno. Ešte istota. Keby jedno nevyšlo, by druhé bolo. Deti, teraz. Dobre. Dobre. Už mali druhý čakať. Druhý mali čakať. Stojte tu, potom vidíte, že to nenachádzajte sa. Dobre, ahoj. Pánom Bohom.
Ale na vina je kde? Ona je tam na druhej strane. Však ideme tam. Nikto mi ho nemôže vyhrať. Ja neviem, kde je mama. Ona nás nájde. Toto postáva ešte kamarátko. Pozornosť. Ja som ma obzerala, bože. Počkaj, prechádzajú tam. Nikolka. Ale hovorím, že som to ani nevidela, že sa vieš. Idete ďalej? Dobre, dobrý. Môžete. A ty tak, on to vystupí našich dozadu, už ten vlásky vystupuje.
polievku, áno. Na tej svadbe sme No, teda. tak. No, áno. Ja som sa teraz. Ja vám, dajte polievky, ja vám, ale ja som to mám Vládko Kočvar. Určite si myslí, že sa máme povedať. Áno, určite. Áno. A potom ešte hovoril, kde, ako pri ktorom stole. To ja neviem. Nemám to ja vôbec horko mi je. To mi šla krajčil, ja nenosím ani košielku. Ale cez zimu nič. Cez zimu som začala plavovať a hovorila. To ja som život nedosievala, večer som sa len teraz hovorila, dajte kielko, tak som začala nosiť. Som začala. Dobrú hoď. No. Pardon. Staršia ode mňa. Babky nerezančeky. Asi nic najlepšie by bolo mňa. Sa bál, že mu Oni doma. skúšujeme. Doma nebolo, sa nechám. Ešte Vierka, počkaj, že zanem doma nebolo nikoho. Nevadí, jeho škoda. Veru, áno. Ja hovorím, že on nevidí peknú péru. Presne tak. Ono tu prichádza. Áno. Tu je jedno jedno. Ja chcem ani jesť. Čo ja nemôžem. Budem tam si dala trochu bekerovky. Pekne očesaná bola. No. Si to dala doma dole a urobila si cop. Hovorím, Michala, tu si cop spravila. Farebnú mašu si dala, ale... Hovorím, daj to dole, reku, daj si to naspäť. Bo oni došli tu naspäť do kostola. Že tam deti budú sypať na nejakú takú cestu, nerobí to pienko. Nemajú tento zúčný. Áno. My sa tu pomodlíme. A pekne to robil ten farárko. Áno. A ten Turán piede. Kto? Jeden z Turej sem prišiel. Taký nechutný farárko. Taký ožeraný. To ste ešte kosila nevidela naše. Taký starší? No. Bol tam. Pán Čotonka ani nemôže vidieť náčku. To je ako pekne, ako je pekne, keď to hovorí. Ten Turán taký ten... Pekne to mali aj detička, keď spievali s kytarou, to bolo pekné. No moja plakala na ulici. Ja som plakala. Ale spieval som, nemohla nemodliť to. Porad by som uviekli. Možno, keď si videla takú peknú dceru pred oltárom. No, jak som sa na Michala potrapila. Ja som bola stále nebudú, keď dievčatko, ja som bola tak bola pekne Porad by Michalka. som uviekli. Je pekná Michalka, no. Ale povedala som sa, že som tam plakala v kostole, na čo som išla do kraju. Ale to by kázali, a platiť. Nám tam farárku povedal, že sú to mali byť len rodičia, no reku zlaté oči, budem ťa počúvať. No. No, dobré. Ty čo robíš na tam? Ona je smedná. Po polievke. Do šejba. Ja podasu budem. Daj ručku na bok. Zavolaj Matulka. A nechaj ich, oni až potom, keď také... Daj, ja ti ich schovám a tu si dáš pekne na knižku, nebo sa tým nezoberám. Do patery. Mama, nebudem, dobre? Ale budeš. Ja nechcem jesť. Ja sme neobedovali. Chceš ich mať čo najdlhšie dneska, lebo už ich viacej nevidíš na tom leče. Možno aj svadobné. Ode mňa máš ešte takúto.
Dobre, tak to má 1700. Dobre, to môžem ísť do nej, 1700 môžem ísť do Travandu. Nie, to si to nekneš. Majú školu v prírode, 1500 korún za jedno. A 200 mi ostane. To niekde, jak je stará miela, to všetko niekde tamto chodia. A jak sa to volá? Travovan. A tam príde do teba, čo? Na 10 dní, tuším to majú. Ideme to pozrieť. Nie, Ale to idú teraz až. stará miela. V septembri tam majú, v septembri. Boli už dvakrát a ešte ani raz som mu nepustila. A už teraz mi hovorí, prosím, zapustila, už aspoň teraz už idú, ale tretíkrát. A ja chcem ísť. Ja neviem. Nekako si som nechcela teraz hovoriť, daj, tak som chcela tam. Ale má ísť aj Nika, čo je milión, že 3000. Však Nika teraz nejde, lebo Ale že radšej by sme oni išli. nejde. Nike to zrušili, Niku tak nejde už. Pozrite, jaká moja sladká je. V septembri tam idú. 5 dní tam budeme. Nie, viac, ešte 10 dní. No a čo by... Ale ja hovorím, že to už Ideme to pozrieť. v septembri tam máš. Tak už teraz dám. Kam? A prídeme mŕtvi. Nie, to hovorím, stará miela. Stará miela. Čo, máme ty upiec buchty? Nie. Kapušníky. Keď sme išli Inicu a Luciu pozrieť vždycky len, aby sme buchty napiekli. Tak vždycky buchty babka piekla. No, či aj tebe buchty treba. A na chvíli nechcete pivo? Ja nie. Nechcete? Ja nepí pivo. Lena, ty? To si radšej zberiem z Hugo? No, ešte do školy nepríš, ešte budeš tak, nebudeš jednačka, osmačka. Teraz som jej povedal, že opustil. Viem ja domov otváraš. Mám Jana. Keď vám otváraj. Ale ja idem do kuchyni. Ja idem s tebou, postav mi. No, chod sa Veru ukázať ti tam, chod Veru. Nech tá vidí, aká si krásna. Čo na svoje? Ale nie. Už som mohla ísť nevidela. No áno, Veru. Určite, jaký je nebude na Ja keď som mala vtedy svadbu. Išli sme do kostola a spodom, keď išiel autobus, tak každý tak točil. Ja som išla počas stácie, som tu na... A ja jem tak na spát. Takže ja som tam ešte ani nebola, keď sa plynúvalo. Som bola čeká. Ako sa volá, čo nám to chcel povedať, že... Idem si dať pálené. A u vás tam Niko. No, idem si dať pálené. Nie. Tak, poď na zdravie, krstný. Michalka, poď na zdravie, krstný. No. No povedz. No to tam bude počuť. No, to je ten alkohol. Čo si ideme hľadať? Máš či Pepek za čokoľvek tam to tyčí je. Drogo. Čo to hrála na filmu? V jednom filme hrála na filmu Nehulička? Nemáš nalácie, Bože, a ty ženy sa o teba nestarajú. No. A další. Tohle je divoká. Mírka. Mírka. Kieriko, Tá ryba. Keby na hlavu bomba vybuchla. Oči sa jeho spátené. To on bol vstupový? Nie, ona si to tam sama dala. No tak ale ona nejde tu. Tam išla, Nemá vystrelené oblečenie pekné. Ako otočka doprava. Či doľava. Až jeden. Kde má strmené?
Ale čo, hračky si doniesli s sebou? To si Nika doniesla. Jaká je karta? Jak je to svetý? Chce ti ho ukázať. Počne tak. Martu, sa ešte nám malo to Ačko veľmi pekné, lebo to cenné ľúbilo, čo to každý ešte má pekné hlasy. Aha. To si do školy nezoberiem. Aj taká hnedka sa držím. Počkaj, nemá oné svetlo, však by sa Až keď vyjde zo základnej školy, býva Vilmovka. Ja nepôjdem už Už to ne... Áno, u nás je to tak. Už to nebýva každých 5 rokov, ako to bývalo. Ja som bola ale 5. Oni nemajú. No, keď to vyšlo po 5 rokoch, a teraz je to tak, že až keď... Sa pozri. Tam sa pozri, no počkaj. Ukážeme ti, čo by sa pozeral, hen tam to máš misu. No. Dominik. Nebojí sa. Kamera ho Pozri, Dominik. Pozri, tuto na uja sa pozri, tuto. Keby vedel. Doma. Čo je to tam? Čo? Daj si teraz video. Tak. A tam sa pozeraj. Daj tomu zákusek. Teraz jeden. Dominiček. Na kde si to? Daj si, daj. Počáhni. Nič nemá, ja zaútoč. Aj, zeber si pohár do ruky, ukáž. Daj mi hned je na pohár zemi. do ruky, ukáž. A bum, bachni ho, Dominik. Tak, Bum. tak, pozri sa, toto je pohár. Prázdny. Už ho položíme, tak. Už ho položíme. No, Dudu ven? Dudu von? no, kedy si zebereš? Počkaj, no, zápisník chce Joky si ty opálený. Dámoš. Ty si opálený. No, no čo si dáš? A ty? Zákusek mu môžeš dať si tonika? Daj si už dole fajku. Nech tá je vidieť. Na pole, kdyby sme to mohli dať normálne. No, jasne. No, to budeme držať. Dobre. Aj si daj, sa zaštite malej. Nech má mama čo prať. Ty daj pozor s tú čokoládu. Čo, nechceš? Tu máš. Nechceš? Kde máš? Ej, To nebojí vôbec. Ole, skontroluj občas. Ty máš čapy? mám ruku špinavé. Kto je tam? Je za hen. Je tam babka? Mama ukryla. Kto je tam? Jaké si tašky človeče? Všetci hovoria, na teba, na teba. Ale nájsť Ivana hubu má jeho aj brata. Bože, a to najhlavnejšie ste vynechali. Áno, to má potatovi. Že odpredkuje celý na Ivana. A od zadku na nohu. Na celú rodinu, čo? No, Na celý svet. kde si to prišiel? A keď bol malý, bol Ja, viacej. kde je tá Nikola? Bol na Ivana. Daj si. Myša, kde je tá Nikola? Zeber si koláčik, zeber. No, ponúkni sa pekne. Zeber si celý bradier, čo je bradier? Dominik. Kde sa to hodím Dominik? Ja sa pozriem. Tak, zeber 2 si. hodiny za. Oliš si prstky, uvidíš, aký je to dobré. Za 35 minút. Za 35 minút sú 2 hodiny. Za 30. Nejdu presne. Čo? Tak nejdu opäť. No čo, budeš plakať? Ako dobre máš aj ty. Budeš plakať? Kúkala si na tú modrú asi. Áno. Presne. Čo? Sadneš si? Ako veľký chlap si sadneš. Jaj, takto. 15, Počkaj, necháme tam. Ja som rád A odfotíme tam. Počkaj. Držte Kriste, pane, aby nepadol. Neboj. A ešte pod stôl. Tak. Dominik. To bude najstarší. Takto ty, Ačka, tak. A hačaj. Doma. Doma.
Domov. Aby nestal. Čo? Koláčik mu daj ten suchý. S tým sa nezapapre. Tejo, tu daj zvuk? Dominik. Mama Pere. Veru. Teraz jedalo, nevieš, Ale spraví si, čo chce. Dobre, Demo, Dominik, ako mu dáme tak, ne? Že jak sa ho pozerá na každého. Ľudí. Počkaj, odfotíme ho z Michalku. Poď Michalka do Michalka. Radšej nie je veľa myšky, radšej nie. Len raz. Nie, nechaj tak myška. Osypky mám. Očiekne. Radšej nechaj tak. Dominik, Domo. A takto sa s ním za chvíľku zabaví Dáno. Áno, aj ja. Ja teda nie. Čo si hovorila? Ja teda nie. Počuješ, čo si hovorila? Ja. Takto ho zebra na chvíľku všetaj do mesta, ale na vás nie. Veru, ja ani za nič. Však by ste sa nemohli nikdy povedať. Ja by nechcela, ale ja by nechcela, keď bol zlatý. Ani keby mala trojizbový. Ani ja. Napíš si žiadnu, tam si Oceánovi. Ja by nechcela. Ja nie. Kto je to? Kúka, táto zarostený. No, Ivan, ako si často nebývaš doma. Veru? Na teba kryje sa, kto to je. No, jaký cudzí ujo ho to zebral. Vy tam máte čo piť? Čo? Práve pováču? Kde? Dominik! Domo! Však on hľadí všade. Dominik! Domo! Chceš si pripiť? Veríška. Tam ujo zletý. Neviem. Ty teba mama ako odčešela? To už je teplé. Práve ti chvostík, alebo ako tak vyčešie? Nevieš, ako ty máš tiež pekné dlhé vlasy. Dáme posne sa. A tiež takto, jak má Michalka. No, určite. A do čapenka, čapenky. Prav čapenky. No? Prav čapenky. Ty sa to takto môžeš upíť. Babka mu to píva. No, že babka mu to píva. Neplá drží, jak nechej dveremu. Domo! Pokiaľ sa zorientuješ, Dominik! Dominik! Moje. Ivan, Ja si pýtal, čo mi nedáte pokoj. Prečo ma ty biješ? Povysýpať. Počúvaj, máte si A ešte ujo pôjdete? Kam? Ja som mňa o 3:00. Ešte oni 2. Vítali, kde spravíme, ale nepôjdeme do kostola. O 2:30. O 2:30. A pôjdeme domov. Nie. Veru, áno. Až o 10:00.
Kedy o 10:00? Však my ideme do roboty. Ja nejdem do školy. A prečo? No ale my ideme. Áno. Však vy môžete zastať. Oči má moje, ale toto má iba. Nasmerujte sa s tým malým. Nasmerujte sa s tým spôsobom. Doma. Ty je chudobný. A už je chudší býva. No, to je ešte Na živote. Mirka, ty si tak Doma. Jojo vie. Teďka tak chcela by ma čierne vlasy. Ja som mi to ani toľko nevydržal, on nelúbi dať tak na sebe. Hovorím mu, večierneku, tak sa mi nechce ísť. No vidíš, Amna by si tam hrala. Ešte dobre, že idem do roboty. Aktívne som ani urobila. Ty to pravíš preto. No, to je raz vytričku. My sme včera, to máme ešte doma poločku. Tá babka bola u nás, lebo tiež, že kedy to spravíme. Hovorím decka, pátek, mamika nie je pátek, pátek ideme do Rušnového. V sobotu? No dobre, môže byť. Tak už teda akože čakáme, maminka prišla. Ivo ako krstníkem išiel z tej Jane pomáhať, tak ten akože nemohol. A čakali sme doma, tak no mami, teta Mihalička nejde, tak my ideme do toho Rušnového. Poviem len jeden tvar, musí mať podlhovacú misu, nič inšie. Tento bych nevedela. Koľkokrát to musí odfotíš? Michala prestá. Dvakrát. A na čo? Áno, to máš pekne. Michalka, Však to budú z jednej fotky 110 minút. Nádheru spravíš, že ako nemáš reťaz. Ty ju roztrhneš, tak to skáčeš. Veru, mama. A napapaj sa ešte, keď Keď si tam dala keď si tam mala to písmenko, tak si to držal, tak to pekne dole to držal. Keď si to sem dal, tak to dole. To je majster. A ty dáš väčšie. To je majster.
No, môžete ísť dolu. Vládko, toto je dobré? Počkaj. Sa nevykydni. Ivitka. Ivitka si to bere sama. Koniak mi môžete naliať holky. Brandy. Není koniak. Darko, poďte. Teraz jak to všetci zapájajú. Jak kamera ide. Niekde som dala viac, niekde. Ja si trošku dám, prosím. Trošku si dáš. A ja iba jednu líšičku. Stačí? Ja jednu malú líšičku. A ja si prosím teda. Teda. Tak a poď hodnem, poď von. Dobre. Druhá. Uj, aké to bolo. A čo mám teraz robiť? Skač. Dobre. Aké to bolo? Aké to bolo? No, jaké to bolo? Druhá. Dobre, čo? Druhá. Či to bolo bombové? Mám skočiť? Áno. Nadskoč, Môžeš. do vysoka. Môžeš. Vyskoč. Ja to už neskočím. Dobre. No, daj ruku. A nie, že ma stáhne, dobre, ja neviem plávať takto. No, ďalšia. A vyskoč si do vysoka. Dobre. Tak teraz naraz, počkaj, obidve naraz. Obidve naraz, vedľa seba, vedľa seba, vedľa seba, vedľa seba. A teraz, hup, obidve naraz, tak. Ale. Tak. A von. Mali ste obidve naraz, ruky si dať a skočiť tak naraz. Ja Michal už ťahnem. Ja už nejdem. Už nejdeš? Tak nechoď. Chodím sa tou kočkou. Áno, mohla som. Počítava sa to tam. No. Jak sa to približuje? Týmto, vrch, hore a dole, tak. Máš to zapaté nahrávať? Áno. Nač. Lásko, smile. Kde to asi nejde? Ide to sviet. Ivka, teba není vidieť teraz. Vládko spal s ponožkami. Ty to máš vidieť. Všetci sa pozerajú. Ako keby to točil film. S ponožkami spal. No, pozor. To je ima najteplejší.
Krvela. Ideš dole, Nikolka? Nie, kam kričali. No poď, pomôžem ti dole. Nie, ja ešte rajčo. Ja chcem ísť. No poď. Ježišmaria. Tak poď. Opatrne. Zachytiť. Zachytiť, dobre. To bolo. Ideš aj ty? No to co, predkom, nie všetko sa mu táča. Ideš? Poď, pomôžeme ti. Pekné. No poď, ja ťa odfotím. Jak schádzaš aj ty. Ráno upadol. Počkaj, idem ju chytiť. No. Tak chytiť. Pozor, pozor. Pomaly. Krstné na nohy. Aj ceciky mi z toho odrazila. Počkajte moju žuvačku. Tu je. No.